Vážení diváci, Janek Trnečka, prezývaný v dedine Janek Vyskoč, stratil vo vojne všetko. Umrela mu žena, dieťatko a na fronte prišiel o nohu. Vojna zanechala stopy nielen na tele, ale aj na jeho duši. A tak nečudo, že keď prišli do dediny regrúti, nastali problémy. Ale viac vám už prezradí 10. časť seriálu Slovácko sa nesúdi. Janek Vyskoč.